Renomovanú školu na bratislavských Kramároch sužovali ťažkosti s dopravou aj parkovaním. Situáciu sa rozhodli vziať do vlastných rúk a prišli s naozaj inovatívnymi riešeniami. Škola na Bardošovej ulici v Bratislave už dlhší čas realizuje projekt zameraný na zvýšenie bezpečnosti cestnej premávky v jej okolí. V spolupráci s partnermi vytvorila zóny pred budovou a v jej blízkom okolí, aby sa deti a ich rodičia cítili bezpečne počas rannej dopravnej špičky. Máme tu napätú dopravnú situáciu a aby sme zvýšili bezpečnosť detí, tak sme sa začali zaoberať tým, čo môžeme v tomto zmysle urobiť my ako škola a nečakať, že či tento problém niekto vyrieši za nás. Oslovili sme rodičov, oslovili sme ostatných členov predstavenstva a vymysleli sme tento projekt. S touto iniciatívou prišla spoločnosť a nezisková organizácia United Philanthropy s tým, že majú veľmi dobrý nápad, ako skvalitne zabezpečiť hlavne premávku v blízkosti jednej školy. Oslovili nás tým, že či by sme to chceli nejakým spôsobom podporiť a vďaka tomu tu vzniklo skutočne koordinované riadenie dopravy, predovšetkým hlavne v radnej a poobednej špičke. Medzi hlavné opatrenia patrí prítomnosť školníkov oblečených v reflexných uniformách, ktorí riadia dopravu na prechodoch pre chodcov. Ďalšia fáza teda bola naozaj spojená s tým našim sťahovaním do tejto novej lokality, novej budovy. A tu sme teda, bolo od začiatku jasné, že budú zase tí sprievodcovia cez prechod a ďalej sme aj rozmýšľali, že ako zabezpečiť aj to bezpečné vystupovanie, nastupovanie tých detí. Takisto sme vyriešili aj spomalovač pre auta pred našim prechodom hlavným. Jedným z kľúčových prvkov projektu je zavedenie tzv. Kiss and Go zóny, kde starší školáci pomáhajú mladším deťom bezpečne vystúpiť z auta. Pomáham mladším žiakom ich vlastne odpraviť z auta rovno do školskej budovy. Pomáham im aj s taškou, alebo keď majú nejaké veci. Keďže odprávame dieťa z auta, nemusí vystúpiť rodič a tak môže rýchlejšie opustiť parkovacie miesto a týmto sa snažíme vyhnúť sa zápche. Ja ako rodič prváčky, čerstvej prváčky som veľmi spokojná v rámci tohto projektu a iných projektov, ktoré Deutsche Schule robí, pretože nám zabezpečuje bezpečnosť detí. Vždy vopred, nemusíme sa o to starať a ja dieťa odozdám v Kiss and Go zóne a idem pokojne do práce. Martin Pápaj, Teatry.